Janko sedel na lúke pod starou vrbou, fujara mu nečinne ležala v tráve. Srdce ho bolelo. Prečo? Lebo Anička, dievča s očami ako uhlíky, sa na neho už neusmievala. Ach, keby tak aspoň hudba zahnala môj smútok, vzdychol si a spomenul si, že dnes je v dedine jarmok a hrá tam slávna muzika zo Sliača. Na jarmoku to žilo. Všade bol ruch, smiech a radosť. Uprostred námestia hrala sliačanská muzika, tie najveselšie a najrýchlejšie piesne, aké kedy kto počul. Janko stál v dave a počúval. Čakal, že ho tá veselosť strhne, že mu vylieči ubolenú dušu. No ani tá najchytlavejšia melódia mu smútok nezahnala. V hlave mal stále len Aničku a jej chladný pohľad. A vtedy ju zbadal. Stála nedaleko a smiala sa v rozhovore s iným mládencom. Janko cítil, ako sa mu srdce stiahlo bolesťou. Bez slova sa odvrátil a ticho odišiel z jarmoku. Vrátil sa na svoje miesto, na lúku pod starú vrbu. Zdvihol fujaru a priložil si ju k perám. No namiesto veselých tónov, ktoré hrával predtým, sa z jeho nástroja ozvala pieseň. Pieseň plná smútku, túžby a neskutočnej lásky. Bola to pieseň o jeho čiernom oku, ako Aničku volal, a o jeho zranenom srdci, ktoré bilo len pre ňu. Anička, ktorá sa zhodou okolností prechádzala nedaleko, začula tú pieseň. Zastala ako obarená a počúvala. V živote nepočula nič tak krásne a zároveň tak smutné. Každý tón jej prenikal priamo do srdca a v tej chvíli pochopila. Pochopila, že tá pieseň je o nej. O jej očiach, o jej úsmeve, o Jankovej láske. Neváhala ani sekundu a rozbehla sa za Jankom. Janko, povedala zadýchane, tvoja pieseň je tá najkrajšia na svete. Nevedela som, že ma máš tak rád. Janko sa konečne usmial. Vzal Aničku za ruku a spolu sa vrátili na jarmok. Sliačanská muzika stále hrala svoje veselé piesne, no Janko v nich už necítil smútok. Počul len radosť, ktorá sa mu rozlievala v hrudi. A tak Janko zistil, že aj keď hudba zo Sliača nemohla zahnať jeho smútok, jeho vlastná pieseň z čistého srdca mu priniesla to najväčšie šťastie. A od toho dňa už Janko hral len pre Aničku. Ak sa vám tento príbeh páčil, budem rád, ak zanecháte odber a like, aby vám neušli ďalšie krásne príbehy z nášho kraja. Ďakujem a vidíme sa na budúce